Hovorieva sa, že v starej gréckej mytológii bol bohom spánku Hypnos. Údajne mal pred svojou jaskyňou veľa divého maku, ktoré podporujú spánok. Dobre, berme do úvahy, že by to takto mohlo byť. Ale ja si tak či tak myslím, že ten chlap musel mať dobrú posteľ. Veď aj on predsa musel vedieť, že 1/3 dňa, to znamená 8 hodín, strávi v posteli. Tak musí byť tá posteľ dobrá, keď sa chce dobre vyspať. A ako správny boh spánku sa ráno cítiť bohovsky, musí spať v dobrej posteli. A čo je to tá dobrá posteľ? Vždy majte na pamäti 3 veci. Dobrý dizajn, dobrá kvalita a dobrá cena. A toto vám môže splniť iba firma, ktorá má dlhoročné skúsenosti, ktorá postele nielen vyrába, ktorá postele aj vyvíja a testuje a ktorá má fantastický servis. Ja som takú firmu našiel. Volá sa Wood Service. V showroome spoločnosti Wood Service nie som len tak náhodou. My sme len pred pár dňami uzavreli dohodu, že práve oni budú dodávať postele do môjho areálu Oliva Resort. My sme totiž na kvalitu veľmi, veľmi prísni. A dnes sa budeme rozprávať o posteli, ktorá je za mnou. Volá sa Zuzka a rozprávať sa o nej budem s majiteľom tejto spoločnosti, inžinier Peter Kuric. Dobrý deň vám prajem. Tak Zuzka je obľúbená a populárna. Áno, je. Čím je taká dobrá? Čím je taká kvalitná? Posteľ Zuzka je kvalitná tým, že používame materiál hrúbky 38 mm, ktorý nie je bežne používaný pri posteliach. A potom spojmy, ktoré sú použité pri posteli, to znamená, sú tam oceľové ťahla, zavrtné matice, oceľové excentre, ktoré keď ten spoj zatiahnu, tak drží a nepovolí. Čiže preto sme dali na posteľ Zuzka až 10-ročnú záruku. Mnohé postele sú také vrzgavé, také behavé. Áno. Zuzka nie? Zuzka nie. Drží, nevrzgne? Na 100%. Dodávate ju v koľkých variantoch, v koľkých odtieňoch? Zhruba 20 dekorov máme. A toto je jeden z najobľúbenejších. Takže zákazník si vyberie. Zákazník si vyberie na predajni, čo sa mu páči, alebo na našej web stránke vie si vybrať a vie si nakonfigurovať to, čo potrebuje. Úložný priestor má táto posteľ? Táto posteľ má úložný priestor, ten má objem 1290 litrov, čiže to je ako taká druhá skriňa. A zákazníci to radi používajú, či už tam dávajú sezónne veci, cez leto tam dávajú zimné veci a opačne cez zimu zase letné veci. Niekde bývajú aj polohovateľné rošty. Áno. Ale nemusia byť. Zuzka má túto výhodu? Zuzka má túto výhodu, dokonca má najvyššiu radu týchto roštov, konkrétne táto. To znamená, že sú výklopné veci do toho úložného priestoru, zároveň viete elektricky ich polohovať, čiže ležíte na posteli a ten rošt udvihne 150 kg. A má ešte takú vlastnosť ten rošt, že si viete prisvietiť do toho úložného priestoru. A vy ste hovorili o tom, že je naozaj masívna. Áno. Z toho mi vyplýva, že ona bude aj ťažká. Narobím sa veľmi, kým ju vyniesiem hore. No keby ste ju vyniesli, tak sa narobíte, pretože váži 170 kg, ale my ponúkame tú službu výnáška, dovoz, montáž, kedy prídu naši chlapci, všetko zmontujú, poupratujú, odskúšajú a idú preč. Koľko je na ňu záruka? 10 rokov. Takže posteľ na celý život? Garanciou. Až sa bojím opýtať na cenu. Je to veľmi drahé? Tak, čo je drahé? Konkrétne posteľ Zuzka v tejto výbave, čo je taká plná výbava, s tým elektrickým polohovateľným roštom je 2 500. Ale samozrejme, keď si človek nedopraje ten elektrický rošt polohovateľný, dá si tam jednoduchší, tak tá cena dokáže ísť skoro 1000 eur dole. To je pomer cena, výkon, veľmi férová cena a za túto férovú cenu máte posteľ na celý život a vďaka nej sa radi budete vracať domov a tešiť sa na noc. www.woodservice.sk. Tam máte všetky informácie. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem aj ja.